keďže som zamestnanec Zone Medie, máme nejaké partnerské alebo teda také kamarátske vzťahy. V Zone Medii pôsobím od jej zvyku, od jej vzniku 10 rokov. Zone Media je brandingová agentúra plná tímov kreatívcov, technológov a inovátorov. Pôsobíme v Nitre a Bratislave, centrála je v Nitre. Je nás 18 in-house, pomaly rastieme, s externistami je nás cez 25. Čo by som mohol povedať, zo zaujímavosti máme za sebou cez 250 úspešných projektov, z toho drvia väčšina je WordPress. Stále si ale nechceme povedať, že sme WordPress odborníci. Na to máme ešte moc času to doštudovať a ja sa snáď do tej 50-ky to naučím. Aký poznáme štandardný proces tvorby web stránky? Je nejaká zaužívaná schéma, s ktorou pracujeme. Tá schéma vzniká od toho, čo požaduje vlastne klient. Štandardný proces, ako ho poznáme, je typické koliečko komunikácie, stretnutí s klientom, naceňovaní, získavaní informácií. S tými informáciami ináč sa v dnešnej prednáške budeme stretávať viacej. A následne pripravujeme rozpočet a stanovujeme si ciele. Dôležitou súčasťou ale je, aby sme reálne zvládli realizáciu a schvaľovacie procesy. Lebo tie robia klienta šťastným. Ako to ale funguje v našej agentúre? WordPress, keďže je dominantná súčasť našej agentúry, už má nejaké postavenie. Realizujeme ho 10 rokov. Za tých 10 rokov sme si vybudovali určitý skill, aj určité návyky. Dôvod, prečo vám to hovorím, je, lebo sme si prispôsobili náš workflow na to, čo nám najviac vyhovuje. Z technického hľadiska, nebude v tejto téme veľa technických vecí, ale toto je taká ukážka z technického hľadiska, ako vlastne u nás v Zone Medii fungujeme. Máme postavené vlastné jadro, vyhýbame sa kúpeným šablónám, ak to klient potrebuje, OK, ale vyhýbame sa tomu. Máme postavené vlastné jadro, ktoré sa volá BaseTeme, verzia 3.6 momentálne, vo vývoji cez 6 rokov. Jadro má priamo integrované ACF-ko a FlyImages. Vie niekto, kto, teda nevie niekto, čo je ACF-ko? Advanced Custom Fields, vynikajúci plugin pre developerov. FlyImages je zase nástroj, ktorý nám pomáha spracovať obrázky a generujeme cez ne rôzny obsah v rôznych veľkostiach. Je to vynikajúce hlavne v tej deployment fáze, teda v development fáze. Čo je taká dôležitá súčasť celého toho technického aspektu je, že vlastne máme rozmiestnené logicky nejako templatey a template parts, pričom ich ukladáme do špecifických adresárov. Je to výhoda v organizácii práce, hlavne kvôli tomu, keď príde iný developer do firmy, alebo to prebere kolega, tak automaticky vie, kde sa minimálne ten frontend nachádza. Eliminujeme nastavenia v databáze a najčastejšie pracujeme s Gitom, čo by mala byť nejaká samozrejmosť. Z pohľadu project managementu dlho nám trvalo, kým sme našli reálny nástroj, ktorý by nám pomohol organizovať ľudí vo firme. Len podotknem, Zone Media začala ako trojčlenná agentúra a postupne rástla. Odchádzali ľudia, ale aj prichádzali. Našli sme vynikajúci nástroj, tých nástrojov je veľa. Začali sme s nejakým timerom obyčajným, jednoduchým. My osobne používame ActiveCollab. ActiveCollab je vynikajúci nástroj, prispôsobili sme si ho potrebám, ako potrebujeme a perfektne nám sadol do firmy. Cez ActiveCollab celé gro firmy vrátane klientov komunikuje s nami. Toto je dôležitá súčasť celej tejto prednášky, lebo budeme sa baviť o my ako developeri, respektíve agentúra, versus klient. To znamená získavanie spätnej väzby a komunikácie. Samozrejme, ten klient nemá prístup k informáciám, ako spendujeme čas, ako riešime bugy, ale má prístup k tomu, aby vedel zadať nejakú požiadavku. Niekto napíše inokedy na nejaký helpdesk alebo niečo také, u nás to funguje takto. Podotknem, že nie je to pre každého klienta. Dev status docs, možno vás to metie, ale pre developerov vynikajúci nástroj. My osobne, keď realizujeme nejakú časť projektu, tak vychádzame z toho, že každý projekt by mal mať nejakú dokumentáciu. Táto dokumentácia u nás sa volá Dev status docs, čo je vlastne výstupná ako keby maturita toho developera, alebo človeka, alebo frontendiaka, alebo no, grafika ani moc nie, ale frontendiaka o tom, čo kde je, v akom sme stave a čo je naprogramované a čo nám ešte chýba. Vytvárame si tam nejaké subtásky ako to-do listy. Vyhýbame sa kódovým to-do listom. Vie mi niekto povedať z vás, čo tu ste, není vás tu veľa, niekto ide, aká je pozícia developera?
Všeobecne? Nikto? Programovať, hej? Lenže developer by mal byť hlavou tej firmy. Mal by byť pevnou súčasťou od idei až po nejaké funkčné realizácie. V tejto pozícii, ktorá prvá prichádza do styku s developerom, je pozícia developera pred oslovením klienta. Predstavme si príklad. Máme potenciálneho klienta, ideme mu ponúknuť nejaké riešenie. To riešenie není len o tom v agentúre, s ktorým príde account, grafik, designer, projekt manažer. To riešenie je aj o tom, že celý tím ako kolobeh, ako tím sa zapojí a developer prináša hlavne nejaký úmysel, nejaké technické riešenie, nejaký nápad, čo predtým videl a chce ho aplikovať do praxe. Všetky tie body, ktoré vidíte, vlastne sú synonymom. Tie body nám hovoria o tom, že my ako developeri, ale to môže byť aplikované na hociakú časť persóny v tej firme, dáva do toho budúceho projektu, ktorý možno vyjde alebo nevyjde, svoje ja, dáva nejaký úmysel, zámer, ako s ním bude pracovať. Výhoda je v tom, že ešte len vôbec pred schválením projektu už má pevnú víziu, ako bude vlastne on ten projekt realizovať, ako ho ukončí, ako bude následne po prípade komunikovať s klientom. Veľmi dobrý príklad, prvá case study inak, mimochodom, počkajte, napijem sa, je pre klienta ČSOB. Teraz aktuálna kampaň, predstavte si, beží vám v televízii spot, hrá tam hudba, my sme dostali zadanie, poďte, skúsme niečo spraviť, nejakú mikrosajtu. Ako ju budeme realizovať? Na hypotéku. Zoberte, ideme predávať hypotéku. Ako by sme ju realizovali? Pardon. Prišli sme s nápadom, teda kreatívci naši prišli s nápadom, že skúsime spraviť landing page, mikrosajtu, na ktorej užívateľ si vykomponuje hudbu. Kliká na nejaké objekty v image mape, je to domácnosť. Cieľ tej hypotéky je vlastne to, že dostane smart hypotéku, múdru hypotéku. ČSOBčka sa spojila s Telekomom s nejakým produktom. My sme prišli s nápadom, teda kolegovia, že OK, skúsme spraviť image mapu. Tá landing page má svoje iné aspekty, ale samozrejme to hlavné gro technického riešenia je tá image mapa, kde užívateľ si proste vykliká hudbu, ktorá dáva unikátny tón alebo zvuk a vygeneruje lead. Dosiahli sme biznisový cieľ pre klienta, na základe hudby, WordPressu, sme vygenerovali lead. Čo musel developer spraviť, predtým než išiel za klientom? Musel mať istotu, že to vie spraviť. Takže v prvom rade sme si overili, že či také technické riešenie vieme spraviť v dostatočnom budžete. Tam bol, vopred sme tušili, aký tam bude budžet, OK. Pripravili sme demo, klient povedal wow, bomba, vybavené. Následne začala realizácia a proces s tým spojený. Ďalšou pozíciou, ktorej sa developer nachádza, je pozícia pri stretnutiach s klientom. Znova tu máme nejaký diagram. My ako developeri sme ťažké povahy. Ja obzvlášť podotýkam. Ale čo je výhoda firmy, je tá, keď sa ten developer premôže a príde za klientom a obhají si svoje riešenie. Reálne mu povie, počuj klient, tunak mám takýto nápad, poďme ho zrealizovať. Klient sa povie, to bude veľa stáť. Nie, dá sa to aj jednoduchšie. A ideme za tým cieľom. Obhajujeme svoje riešenia, svoje myšlienky a svoje návrhy, ktoré máme pri tej realizácii. Tu sme ešte v pre-sales fáze. Toto je tá komunikácia, kedy ja prídem s tým riešením, ako sme videli napríklad na ČSOBčke, a poviem mu, takto to bude fungovať, si s tým OK, klient. Povie áno, alebo nie, alebo nás pošle do ryti. Vykomunikuje, pomôže accountovi a PM-ku, project managerovi, lebo PM-ko a account sú väčšinou ľudia, 50% babi, 50% ženy, ktoré majú limitované technické schopnosti. Málo je takých, ktoré sú technicky, že top. Developer tam ide ako výpomoc. Ale čo robí developer? Šetrí v konečnom dôsledku čas a peniaze. Jedna vec, vynecháme z hry nejaký ping-pong, že príde account, aha, mám takéto informácie od klienta. Developer je arogantný väčšinou, pupkatý a povie, že nie. A chodí. A spenduje čas. Míňa. Takto
keď ide niekto z tej firmy ako výpomoc, alebo teda ten technický background, za tým klientom, efektívne vie využiť ten čas na to, aby sa nejakým spôsobom dohodli, spravili nejaký konkrétny pre-sales a reálne dohodli funkčnosť technického riešenia. V konečnom dôsledku toto šetrí peniaze. Či vám, alebo klientovi. A hlavne čas, ktorý je najdôležitejší. Poďme sa spolu pozrieť na ďalší príklad. Konkrétne je to e-commerce riešenie pre značku Alapala. Toto je WooCommerce, ako ho vidíme. Vynikajúci projekt, aj klient, dá sa povedať, bez problémov. Čo ale bolo problém? Už pri samotnej technickej realizácii vznikali určité fámy, či to dáme, či to nedáme, lebo tam bol hraničný čas. Myslíte, že bolo nutné, aby tam developer chodil, alebo nie? Alebo teda nejaká technický background? Nám to pomohlo, lebo jedna vec. Argumentačne sme upratali toho klienta tak, že postavili sme ho do nejakej rovnocennej roviny, kde sme viedli diskusiu o tom, čo je správne a čo nie je správne, aby sme v efektívnom čase dokázali nájsť nejaké problémy alebo budúce problémy, odhalovať ich, ale čo je dôležité a v čom developer nejakým spôsobom plní úlohu, je, že je vlastne mentor. Je mentor, učí jednak klienta, pomáha svojim kolegom o tom, čo ho v budúcnosti čaká. No predstavte si, spustíte e-shop, preto o tom viete, nikto vám to nevysvetlí, agentúra je na tom, aby to vysvetlila, ale kto to najlepšie vysvetlí, ako ten, kto to robí? Kto programuje tie súčasti? Kto vysvetlí, ako napríklad nastaviť správne fakturáciu? Je to plugin síce, ale tu na klient sa postavil na zadne a povedal, že on chce vlastnú. Už sme museli ísť do advanced metód a komunikovať. Dám si pauzu, lebo idem jak píla, pardon. OK. Povedali sme si o tom, aká je pozícia developera pred oslovením klienta. Dostali sme sa do nejakej fáze, kde sme boli v komunikácii s klientom tzv. Pre-sales, ale čo sa stane, keď už sme v nejakej tvrdej realizácii? Tá realizácia je všeobecný pojem. Realizácia u nás prebieha spôsobom, že ideme dizajnovať, prejdú schvaľovacie procesy, robíme frontend, robíme backend. Nekonečné kola. Ako všetci vieme, pri realizácii sa ovšem nájdú aj určité body, ktoré nejdú podľa plánu. Pri developeroch je to častokrát, príde klient, toto mi nefunguje, to je bug. Čo mu poviete? Bug to není, vy ste to chceli inač. Samozrejme, pri jednej káve to povie tak, pri druhej tak. Argumentácia a feedback sú najdôležitejšie veci v tejto časti. To, že spravíme riešenie kvalitné, je samozrejmosť. Ale to, že pravidelne dostávame feedback od klienta, je na nezaplatenie. Každý by ten feedback mal spracovávať a do budúcna využívať tak, aby bol pre neho a pre jeho firmu osvešný? Neviem to povedať. Osožný. OK, takže celé to kolo je o komunikácii a o feedbacku. Realizujeme niečo, konštantne dostávame feedback, konštantne komunikujeme či s klientom alebo s teammates a ideme na to, aby sme vytvorili produkt, ktorý ozaj bude stať za to. Pozícia developera zďaleka ale nie je o písaní kódu. To všetci vieme. Je hlavne aj o tom, aby sme sa správali proklientsky. Ten prístup sa nám napríklad veľmi osvedčil pri projekte multimedica.it. Toto, ako poviem, to bol pain in the ass, reálne. Taliansky projekt, predstavte si, že komunikujete s Fantocim, ktorý si ešte aj bere siestu. Na obed. Ale nie, vážne. Reálne, Multimedica IT, skvelý nástroj, na WordPresse postavený, ktorý vlastne, je to sieť nemocníc v Taliansku, tých pobočiek je viac, je to napojené na špeciálnu apinu, grebujeme dáta, pracujeme s nimi, bum. Len čo sa stať malo, čo sa nemalo stať a stalo sa, že taliansky PMs nezvládli svoju situáciu. A my ako externý dodávateľ sme sa museli zachovať proklientsky a riešiť ich shit na náš úkor. Čo sa nám ale dvojnásobne vrátilo, lebo potom tam prišli platené change questy a všetko okolo toho. Vynikajúca skúsenosť. Robte to. OK. Poslednou pozíciou developera v rámci procesu celej realizácie je vydodanie a spustenie toho projektu ako takého. Klienti si častokrát myslia,
Oni tam v Zone Medii, alebo aj v každej inej agentúre majú nejaké zelené tlačítko, ja ho buchnem a je to za hodinu spustené. Nie. Kde? Ako malý web, OK, nakopírujem na live, zmením nejaké dáta, ale na čo mi je to? Pri stredných a väčších projektoch musíte vopred klienta informovať o tom, že tá realizácia môže byť komplikovaná. Môže tam byť proste problém s RC prostredím, ako sme mali na Multimedike. RC je Release Candidate, kde komunikuje, teda kde sa dáva pre-live verzia, pre-production verzia na testovanie pre klienta. Musíte samozrejme zbierať feedback konečný a musíte realizovať to, čo vám udáva ten cieľ, teda spustenie toho projektu. Isto mi dáte za pravdu, že častokrát na poslednú chvíľu prídu nejaké zmeny, ktoré bohužiaľ sa objavujú stále. Všetko je len o komunikácii. My, ale verím tomu, že všetci ostatní to riešia s tým proklientským prístupom, ako som spomínal. Na aké sú možné spolupráce, alebo možné formy spolupráce a komunikácie v pozícii developera? Taký malý návrh, klient versus agentúra versus developer. Čo si myslíte, čo je správne? Ľavá strana alebo pravá strana? Kde developer je zakomponovaný v tom celom procese, čo je osobne náš prípad, alebo veľké firmy, kde sa môžem domáhať toho, aby som vôbec sa s niekým porozprával, ani bohovi. Nepustia. Developeri proste sedia, pijú si kávičku, programujú a riešia si svoju robotu. Čo myslíte podľa vás správne? Je to subjektívny názor, nie je to objektívny, hej? Takže naše myslenie je postavené na tom, že poďme do toho procesu zakomponovať ľudí z produkcie, nemusí to byť developer, môže to byť aj frontendista, môže to byť grafik, môže to byť aj tester, hocikto, a poďme s nimi riešiť veci konštruktívne. Tu, na ľavej strane, stavím sa, že pálí sa čas. Spálime toľko času na komunikáciu, ping-pong, lebo proste agentúra versus klient, predstavte si, na ľavo je account, alebo accountka, ktorá má dni, takže je to ide pomaly. Napravo je klient, ktorý má ešte viac dní, ale nemá čas a už vôbec nie peniaze, takže to ide úplne pomaly. A kým sa dostane informácia k developerovi, to je jak tá hra, kde dávam ruku a niečo ukážem a ide to na ďalšieho a na konci vznikne z toho mačko pes, hej, a ja som ukazoval mačku. Takže vlastne tá informácia, ktorá sa konečnom dôsledku dostane k developerovi, je častokrát nepresná, developer ju vráti, lebo je egoista a ideme dokola. Ja si myslím, že pravá strana podľa nás nám osobne vyhovuje viacej. Táto pravá strana je skôr určená pre malé a stredné firmy, ktoré úzko spolupracujú. No a konečne sa dostávame k aktivitám, ktoré sú nevyhnutné a nutné pred a počas spúšťania samotného webu. Technická časť, čo robíme? Robíme pre-deployment testing? Bomba, otestujeme web, čo ďalej? Máme checklist before launch, dokument, ktorý možno poznáte, ktorý nie, kde sú pevne stanovené kroky o tom, kto má akú pozíciu v firme a čo má všetko zabezpečiť a skontrolovať, aby ten daný projekt bol funkčný. Ako príklad môžem uviesť úplný základ. Má web favicon? Zodpovedný za neho Jano, bodka má. Ček, ideme ďalej. Tých vecí je tam viac, testovanie e-mailov, SMTP-čka, nasadzovanie, vytvorenie užívateľských kont a tak ďalej a tak ďalej. To je jedna časť dokumentu, ktorá potom slúži ako obhájenie našej práce. Tu sme to spravili a zároveň nám to slúži ako argument voči zamestnancom firmy. Sme ready? Asi ešte nie. Čo sa stane, keď na niečo zabudneme? Zabudli sme na finálny backup. Vždy to tak býva, vždy sa na niečo zabudne. My osobne väčšinou zabudneme, Jožko Golenka si nedal chlebičky, ale OK. Na niečo zabudneme. Čo sú ale finálne kroky, ktoré robíme pri väčšine projektov, pred reálnym spustením, pričom web je už live? Máme problém, web nasadíme na live, čo musíme poriešiť? Napájame ho na admin konzolu, nám sa osvedčil Infinite VP, viem, že iné firmy používajú Manage VP. Tieto admin konzoly sú veľmi dobrý nástroj aj nie len pre agentúry, ale aj pre ľudí, ktorí obhospodarujú viacej webov. Napojíte si tam hociaký WordPress, denne vám to monitoruje alebo hodinovo, robí vám to backupy, riešite cesto aktualizácie, riešite cesto vírus skeny, remote nejaké
záležitosti, ako napríklad remote login, takže vy si môžete vygenerovať zložité heslo, zapísať si ho niekde a v živote ho nepoužijete, lebo sa prihlásite do Infinite VP alebo Manage VP a cesto sa prihlásite do WordPress adminu. Vytvárame používateľské účty, obmedzené, neobmedzené typ dohody. Nastavujeme WordFence, bezpečnosť, tieto záležitosti. No a samozrejme pripravujeme final report. Ten final report je dôležitý, lebo súčasťou toho reportu je vlastne naša obhajova, že práca bola vykonaná fajn a zároveň klient je spokojný, že sme dodali produkt, ako by sme mali dodať. No a keď celý tento proces máme, nič nám nebráni tomu, aby sme konečne spustili tú indexáciu. A sme vybavení. Ja som to takto nejako pojal, že aby sme neuspali. Sú nejaké otázky? A? Kolega hore bol prvý. Chcem sa spýtať, dáte klientovi podpísať aj nejaký akceptačný protokol? Väčšinou prípadov áno. Ale je to na dlhé, takto. Keď je malý web, tak tamto väčšinou ani klient nepýta. Keď je to väčšia firma, tamto klient pýta, samozrejme je to vec vopred dohody. Či je to zmluva pred, alebo nezmluva pred, to je isté akceptačný protokol. Spomínali ste, že ako fungujete. Áno. No. Bol som. Hej. Samozrejme, že by to asi nemalo byť na mieste, že ja teraz sa vyberám a idem na dovolenku do Talianska, mimo to si vybavím aj projekt. Ale z hodou okolností, pre toho klienta sme riešili viacej veci a bol som v Rige, kde majú jednu z pobočiek, kde sa preberal aj tento projekt. Takže zvládnutelné to bolo v 99% cez Skype, čo je OK, len tam tá komunikácia je viete aká. Bla. Hej, divoko. No ale ako nie kvôli tomu projektu som išiel do Rigi, ale našťastie bola zhoda okolností, že sa tam vyriešil aj tento projekt. Ale vy... My ako s tou agentúrou sa poznáme dlhšie. Máme za sebou nejaký technický background, riešili sme pre nich viac rokov nejakú podporu. Oni nám dali nejakú inú robotu, my sme ho vyriešili. Oni vedeli, že majú problém s ľuďmi, takže sme sa proklientsky zachovali a vyriešili sme ten projekt tak, ako by sa patrilo. Ako? Mimo Európy. Dobrá otázka. Riešili sme zahraničie, riešili sme Ameriku. Teraz riešime paradoxne Áziu. Takže áno sú. Ale nie sú na dennom poriadku, lebo ten sales a respektíve získavanie tých projektov je skôr európske ako cez kontinentálne. Vy ste spomínali, že ste tam teda mali potom nejaké change requesty, ktoré vám v podstate umožnili, aby ten projekt mohol pokračovať ďalej. Áno. Pretože to je vlastne veľmi častý problém, že jednoducho tá druhá strana neurobí v podstate, alebo neurobí to v tej kvalite, aký to má. Teraz sú dve možnosti, buď ten projekt stojí, hej, alebo proste vy prichádzate o peniaze, pretože sa minia v podstate rozpočet. Takže ako ste toto riešili? No. Najprv sme to riešili veľmi stresujúce, lebo kým sa vôbec vydodal ten projekt, tak sme nemali šancu otvárať change requesty. Ako tento ja si ho otvorím znova, nieko vidíme. Tento taliansky projekt je viac ako 1000 hodín a viac ako 2000 hodín. To sa akože, toto je že extrém na WordPress. A tu sa ten budget zrazu začal míňať ku koncu veľmi rýchlo. Tam proste sme odpadli. Tam, ale to bolo tak, že my sme nemali nárok pýtať si nejaké change requesty, lebo sme vedeli, že sú. Lenže my sme to riskli, čo bohužiaľ robíme často, a spravili sme vlastne tú vec, že OK, zapísali sme, že toto sú change requesty a skúsime sa po vydodaní projektu o nich pobaviť. Niečo nám zaplatili, niečo nie, ale výhoda bola win-win, že prichádzali potom po odovzdaní ďalšie zmeny. To znamená continuous work a išli sme na to, že proste staráme sa o ten projekt. Dobre, ale keby to neprišlo, tak ste v strate. Tak sme není v strate. Neminuli sa tie hodiny tak, ako tam máme ten červený button, že halo. No a ako riešite ten červený button? No ten červený button riešime tak, že ho zatlačíme a ideme sa o tom dôrazne rozprávať, či sa nám to ešte oplatí alebo nie. Je to všetko o individuálnych skilloch, respektíve o individuálnom pocite vy ako klient versus firma, ktorá vám to rieši. Samozrejme prídu maily, porozprávame sa, sadneme si. Keďže to boli Taliani a išli to cez druhú stranu, tak sme písali do agentúre, že halo, what the fuck, čo sa tu deje.
Ale v konečnom dôsledku sme ľudia a dá sa to vyriešiť, ako každý iný problém. Pochopiteľne, mali sme aj projekty, kde sme boli v strate. Priznávam, kto ich nemal. A čo ste sa z toho naučili? Čo sme sa z toho naučili? Toto, čo som vám odprezentoval. Že vstupujme do tých procesov. Lebo fakt, akože 80% prípadov by dopadlo toto, čo som vám napríklad Tunak prezentoval, ale aj iných, od určitého momentu tak, že by sme boli znova pri niektorých projektoch v strate. Ja neviem, každý desiaty. Vždy je tam to riziko. Ale naučili sme sa vstupovať do procesov a komunikácie s klientom, prestali sme sa báť a vyriešili sme to tak, že keď argumentačne povieme tomu klientovi, že tu je problém, tak v 90% prípadov sa si dá poradiť, nechá si poradiť. Zlepšilo sa to. Od toho momentu, ako sme začali zapájať interných ľudí do procesu komunikácie, nie je to na dennej báze, že teraz poviem nejakému juniorovi, že poď, i keď by sa mu to niekedy hodilo a naučil by sa, tak to pomohlo celej firme ako celku. Ušetrilo to čas, energiu a peniaze. Ešte niekto? Takto. My sme slobodní ľudia, to znamená, že aj agentúra sa tak chová. Teraz nekopírujem Webikon, ktorí to majú v názve, ale tá záruka, ktorá tam nejakým spôsobom platí, alebo je daná niekde vo virtuálnom priestore, tak platí. Napríklad riešili sme teraz, nepoviem meno klienta, lebo je to čerstvé, ale riešili sme slovenského top klienta, kde reálne bola zmluva, záruka, všetko do bodky. Potom sú malí a strední klienti, ktorí nevyžadujú záruku, ale my ich na to upozorníme, že v prípade sa niečo zjaví, bez problémov opravujeme. A to je fakt. Akože za naše bugy si zodpovedáme my, tak ich opravujeme v voľnom čase. Vybavené. To je záruka. Áno, áno, ale tam ide tá argumentácia, že napríklad, neviem, v ktorom slajde som to mal, tunák, že pri komunikácii prichádzajú neustále dopity na zmeny, alebo reporty, ten feedback. A klient príde a povie, že počúvaj ma tunák, nefunguje mi checkbox. Rejme, funguje, len ho mu treba zaškrtnúť, hej? Dá mi príklad. Takže je to o tej komunikácii, priebežne sa tie veci komunikujú a opravujú. Ak príde po deploymente na live, tak sa najprv skúma, kto to zapríčinil, či je to náš problém, alebo environmentu, alebo proste spravili nejakú aktualizáciu, ktorú nemali. Sekundárne to riešime, samozrejme. Ešte niekto? Vynikajúco. Vynikajúco. Skúsi to. Si developer? Poď do toho. Netreba sa báť. Vieš, čo je najväčšia výhoda? Developer si dokáže obhájiť svoju robotu lepšie ako account alebo project manager. Project manager ťa bude obhajovať donekonečná, lebo je to jeho robota, obhajovať svojich ľudí. Ale developer by nemal byť blb a mal by si priznať chybu, takže aj keď spravil chybu, tak povedať, že OK, ospravedlňujem sa, pán klient, kvôli mne vám nešiel jeden deň web. Čo sa stalo? Aj dva dni. Ale nie, ten proces je vynikajúci. Tá ako... Ja osobne som mal s tým problém, lebo ja napríklad som dlho freelancoval. Ja som doslova 7 rokov sedel v detskej izbe. Ja som riešil svoje weby, návštevnosť, hocičo, marketing. Proklientskosť ma naučila to, že som začal chodiť za tými klientami v spolupráci s ostatnými teammates, teda ľuďmi. A to ma posunulo vpred. Čím skôr to začnete, tým lepšie začnete chápať proklientský prístup, aby ste sa naučili, čo od klienta môžete očakávať, a čo chcete. A jedna rada, vynikajúca. Nezabúdajte na to, že keď prídete za klientom, hoci kto, ako teraz odbočujem od tohto celého, ale je to win-win pre každého. Počas diskusie myslíte na nápady, ktoré vám môžu pomôcť a klientovi takisto môžu pomôcť. My napríklad počas jednej náhodnej diskusie sme s klientom prišli na to, alebo respektíve sme hodili len taký tromf do éteru, že počúvajte, ale veď vy nemáte zautomatizované reklamácie. Obrovský klient, ktorý proste riešil reklamácie cez mail. Bum, zákazka, spravte na WordPresse, lebo s WordPressom bola OK, a spravili sme reklamačný systém. Dobrá vec je, keď proste chodíte na tie stretnutia, tak rozmýšľate nielen o tom, že čo aktuálne riešite, ale čo by ste aj mohli riešiť do budúcna s tým klientom. Upevníte si ten vzťah,
a vyriešite to nakoniec vynikajúco pre obe strany. V konečnom dôsledku nemáte čo stratiť, aj keby ten klient od vás odišiel. Vy ste sa naučili niečo nové znova. Ešte niekto? Ďakujem veľmi pekne.